Nie, proste, vieš, tam nerob. Tam padli otáčky. Po ty nelegálny jazdec, do pičí. Ale len tam ide 8 hore, to nemôžem sa ja medzi nič. Však ho predbehneš. Nie, potom ich budem blokovať. Nech vybehne. Však nech ide najprv on prvý, no. A už chápem, prečo to auto každý chce. Hovorím mu, doteraz som to auto chcel, ale teraz ho chcem 100-krát viac. No poď. A nie. Však išiel preč. Čiže ale raz niekoho vede. Nech vybehne na tej rozmie, aby som ho nebudol. Aj. A príde mi taký dosť namyslený ten na tej rozmie. No to ani nie. Myslím, že už môžeme ísť. Akurát keď to zdochne, tak konec. Zdošlo? Nezdochlo. Však ešte, že to je taký silný motor, že? Prečo? Drž piču a šoféruj. Stíl teda. Oni moc nenaháňaj. Som rád, že idem. Však sme už išli koľko razy. Tak, ale ja si nemám kedy. Ja si chýbam 10%. Už nepoznám to auto. Však hej. Ty kokos, jak to sedí? Však sme bohovia ako nelomili. To tak taká ostrejšia. Jak to tak gumy robia, že to Práve som sa natočil. Hej. tu no vieš, ak rozjebal to. Ja viem. Tomu autu človek posmutne ono dostal. Jak to? Idem hneď dole? Neviem, chceš ísť dole aj?